Čo? Некий спор. Za koľko? 299 000 €. To máš chlap, to máš skoro 7 milióny do piči. Desli, malo pravíš. Euro to 2 milióny. Chlapi, vtedy hukani, ale hukani treba platiť mesačne. Koho? Hukani treba platiť mesačne 90 € treba platiť mesačne hukani. Hugani? Hukani sapta treba platiť jasne. Ale pozor, ste igra širi. To je málo. To je 12, tak isté. 2,9, kamarát. RCDC. Čo za motor? To je za XML. To je písal, Igor. XML. Nie. XML. XML. A to nie je starý ročník potom. Názor ľudí chujú starý. Čo máš, Peter, koľko majú ľudí chujú starý? Koľko? No oni je. Lacnejšie dačo nájdi. Desi má rok medzi 15 ako ja. Chlapci už hlavne ľudí máte. Ako som ja starý, asi už ťažko. Octavia Golf, Octavia Bonus, Octavia Audi. Chlapci, tu je 10 minút. Toutan? Tortan? Neviem, to nepoznám. Čo je to zač? Počúvaj. No. Počúvaj. No. Vráti žila kapitánu Tortan. Tortan X-Master. Nie Hyundai. Nie. Ako robisz? Zryda? Hej. Hej. A rok? Rok? Koľko? Rok? Rok? Rok 2007. 0007. To bol ten agent. 2007. Ty. A prečo? Tak to je dôležité. Kúpiš ho? Za koľko je? Viete môj, ja kupujem mu stoku za Za? 200 € a ty kúpiš motor za 50 miliónov. Prečo? To bola dači tam nie je studáke. Počuj sem. Viera se vám.
Cena? Cena? Teraz 3 cenu stracimy swoją ceną. 6,499 euro. Ako? 6,499 euro. To bude ako zlacenelo. Zawsze ty było 6. 669 euro. Podzielę, podzielę, bicie euro? Bicykel? Nie, auto. Czy są? Darował. Za darmo. Podzielę, nie bicie euro? Darował. Samozrejme. Darmo. No,